som doma, kde by som, ale čo to trepem, nie som doma, veď som tu. V Chorvátsku, v Kroácii, ako sa hovorí v Humennom, tu som na víkend. Som si trochu odletela od pracovných povinností a tu ma zasiahla tá fantastická správa o tom hlasovaní, ale viac nahrám asi na hoteli, lebo Chorváti budú závidieť, čo sa u nás deje. Tu som už na abdikácii. Tak sa tomu kedysi hovorilo a možno opäť bude znova. Áno, tu som. Ale teda musím povedať na dovolenke, aj keď nie je vylúčené, že na Slovensku je tak dobre, že už nebudeme musieť ani pracovať. Tak je to tu. Sú len dve pohlavia. Bože, ako dlho nám to trvalo, nám Slovákom, kým sme na to prišli a kým sme si to dali do ústavy. A tá radosť tých poslancov. Pán Majerský sa naposledy možno takto tešil, keď mu anulovali manželstvo a on opäť mohol spojiť svoje srdiečko s druhou ženou opäť v kostole. Samozrejme, to lepší ľudia môžu, to je povolené. To keď si vybavíš priamo vo Vatikáne, to sa dá, ale však všetko sa dá, keď sa chce. Áno, no tak toľko radosti. Hneď som volala Vilkovi, on bol na ceste do Sniny. Snina to je pocitovo ako rieka, akorát do rieky sa z Bratislavy dostaneš skôr. Tak som mu volala, on sa tak tešil, že vypol Waze a išiel ešte zložitejšou cestou, lebo po takých dobrých správach už nie treba ani diaľnic. Helga mi volala chodiatko z pohotovosti. 8 hodín čakala na vyšetrenie. Bolelo ju krídlo, hej. Ale tak nakoniec po týchto dobrých správach si ho napravila aj sama. Všetko sa dá, keď sa chce. No, niekto by chcel možno niečo naznačiť krátkym výpadkom elektriny. Jaj, ale tak dobre nám je, nie? Konečne. Ani neviem, čo teraz, kam z konopy, čo teraz budem robiť. Úžasné správy. Inak dobre sa mám, ďakujem za opýtanie.